Za malú chvíľočku odovzdám do rúk pani primátorky dva certifikáty, ako už bolo spomínané, certifikát podľa normy ISO 9001, to je systém manažerstva kvality, a certifikát alebo antikorupčného manažerského systému podľa normy BS 10500. Certifikačný orgán QSCERT, ktorý tieto certifikáty udelil, má dnes špeciálny deň, nakoľko možno nás mnohí poznáte, ale verím, že niektorí aj nie. Už funguje viac ako 15 rokov a je to Zvolenčan. Takže certifikačný orgán QSCERT je Zvolenčana. My vykonávame túto činnosť na území celého Slovenska už viac ako 10 rokov aj v rámci celého sveta. A taká zaujímavosť, že 3 certifikáty z 1000, ktoré sú vydané na celom svete v tejto oblasti, vydáva certifikačný orgán QSCERT. No a takisto Zvolenčan som aj ja, takže tento certifikát nie je úspechom len pani primátorky, zamestnancov mestského úradu, poslancov, ale je to úspechom všetkých občanov mesta Zvolen, takže ja sa tiež s neho teším. Asi sa patrí, skôr ako tie certifikáty odovzdám, aby som povedal veľmi krátko, nebudem vás tu školiť ani zaťažovať, lebo máte určite bohatý program, o tom, že čo je podstatou týchto certifikátov. Takže v jednej minúte to zhrniem. Takže začnem systémom manažerstva kvality, ktorého hlavným zmyslom je poriadok v organizácii, aby každý zamestnanec vedel, čo sú jeho zodpovednosti, čo má na starosti, akým postupom má pracovať, ako sa majú vlastne vyhodnocovať jednotlivé úlohy, aby sa robili rôzne analýzy a vedeli sme, či sa tie procesy zlepšujú alebo zhoršujú. No a obsahuje aj mechanizmy na hľadanie príčin prípadných nedostatkov a prijímanie nápravných opatrení. Je tam aj veľmi dôležitý mechanizmus, a to by malo byť vlastne zmysel všetkých nás, je tam mechanizmus zisťovania spokojnosti zákazníkov, v tomto prípade zákazníci sú občania mesta Zvolen, a to sme tiež skúmali teda, že či vlastne takéto niečo funguje a či sa vlastne aj potom pretavujú tie zistenia do praxe. Čo sa týka druhého certifikátu a systém antikorupčný manažerský systém, tam je zasa, sú tam podobné požiadavky, niektoré sú zhodné, ale jeho zasa cieľom je, aby sa znižoval priestor pre korupciu a netransparentnosť. Robila sa analýza rizík a tie rizika vznikajú kde? No tam, kde sa o niečom rozhoduje a tam, kde sa míňajú peniaze. Takže na základe toho sa prijali opatrenia, my sme ich preverovali, či sú zavedené. Tie opatrenia sú napríklad to, aby nerozhodoval jeden človek, ale viacerí, či aj komisia, alebo viacerí ľudia. Alebo aby sa veci zverejňovali, takže keď sú veci transparentné, tak samozrejme ten priestor pre nejaké zlé úmysly sa znižuje. No a takisto, keď sa spracuje nejaký presný postup, ako sa majú veci vykonávať, a nie je tam priestor na lavírovanie a naťahovanie lehôd a tak ďalej, tak samozrejme ten priestor sa znižuje. No a tie certifikáty nezískalo mesto kvôli tomu, že si to želalo a že podalo prihlášku, ale na základe nášho auditu, ktorý, ak poznáte niektorých zamestnancov mesta Zvolen, môžete sa určite spýtať, že myslím, že nie je taký, ktorý by nevedel o tom, že ten audit sa vykonával, že sme teda naozaj niekoľko ľudí preverovali tých zamestnancov a išli sme do hĺbky. No a samozrejme zistili sme niektoré pozitíva, tie vám tiež chcem povedať, nejaké 2-3, aby ste vedeli, že čo je Zvolen lepší ako iné podobné úrady, mestské úrady alebo podobné inštitúcie. Takže napríklad, čo sme zistili ako pozitívne, veľmi dobre je spracovaný, a to je vlastne zásluha aj vás poslancov, program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Keď to porovnáme s inými mestami, tam to býva veľmi formálne, nie sú tam konkrétne veci, termíny, takže vy to máte pekne spracované, aktualizované. Takisto veľmi dobre, to som spomínal, sa vykonáva hodnotenie spokojnosti občanov, kde bolo zozbieraných viac ako 200 dotazníkov, a nielenže zozbieraných a založených do šuplíka, ale boli analyzované a boli aj previezané s programom hospodárskeho sociálneho rozvoja. Vlastne tým sa naplňajú tie želania túžby občanov. A
Keď by som mal povedať niečo z tých vecí, kde sú ešte príležitosti na zlepšenie, tak napríklad ešte by sa dalo popracovať na nejakom skonkrétnení a prepracovaní pravidiel na pridelovanie dotácií, ktoré nehovorím, že fungujú zle, sú tam komisie, funguje to, ale ešte by sa dali tam skonkretizovať tie pravidlá, aby to bolo ešte jasnejšie. A napríklad je aj priestor na nejaké zlepšenie evidencie, záznamov a dokumentácie, kde sme našli niektoré záznamy, niektoré dokumenty, že mali rovnaké číslo, nemyslím nejaké všeobecne záväzné nariadenie, ale interné predpisy. Takže to toľko, aby ste vedeli, že ako to prebiehalo. No a nechcem už teda, vidím, že počas rozpadu vašej trpezlivosti sa naplňa. Takže pristúpil by som k tomu odovzdaniu certifikátov pani primátorke. A rovno teda pogratulujem jej a vlastne aj vám všetkým týmto certifikátom. Ďakujem.